No. Ja baví moje nové, však ja som vám celkom zavolala na dole. No, to som ja pekná gastina. No, Katerinka, tak ulej. A plný nalej. Vítajte, Gilce. Máte teplúčko. No, však aj sebe si. Ale pomáli, však nám to tu celé rozfúkate. To tu lieta. Na zdravie, zohrejte sa. Tá voda ti bola taká studená v tom poteku. No, niečo šťastlivo odrápeme. Ľudia moji, no a čo je nového? No, hádam nič. No, vaše čelárek Ondriš, že sa ide ženiť. Oj, nehovor. Ten, čo je po nebohem Florišovi, však to je ešte len taký zasran. Ale čo? No, Jaký zasrán? No však ten už je z vojny doma. No. A že sa veru mosí. Iha. No. A stará čelárech Mariša? Tá, že sú celá bez seba. No. Lebo že to má jakúsi záhoráčku. No. A že takú flárku cudzú prespatú veru oni do domu nepustia. No a toho akože doma prespať. Ale no však ten čelárek Ondríš, no. No a čože by tá Mariša chcela? No pozrime sa na ňu, jaká poranná zrazu. A to už zabola, že jej ani prostieralo brucho neobťahlo zakryť, taká bola hrubá, keď sa vydávala. No, ale čo? Čo myslíte? Jaká svatá zrazu. No, ale čože? Že oni ešte mladému povedali, že veru na tú svadbu oni neprivolá. Ale no, prosím ťa. No, a keď ich neposlúchne, veru, nech si ide z domu preč. Ale hýba je. No, veru tak, ženy moje, no. A predstavte si, mladý sa vám zebral a odešiel. No, a tetka Čil chodia po chalupe prázdnej, hore, dole, ale nariekajú, To no. tak býva, no. Ale prosím ťa, to by som nikdy nebola verila, že ten od matere odejde. Taký maznák, však tá ho hádam do Čilku chodili prikrývať, keď sa v noci odkopal. No, už vieš, no. Mala len toho jedného. Aj to také ciperko denglavé. Za času ostala do vicu, tak si ho ofukúvala, no. No, mami, ale však sa ponúknite. Však si nám Katerinka moja neulala, no, však ulej čosi. Ulej. No, na zdravie. Pod širokým nebom uzúčka cestička, po nej sa prechodí drobná sirvotečka. Po nej sa prechodí drobná sirvotečka. Čo chodíš, čo hľadáš? Drobná sirvotečka. Hľadám otca mati, nemôžem ich nájti. Hľadám otca mati, nemôžem ich nájti. Len ty choď na cinter, na jej drobný hrobík. Zabúchaj 3 razy, ona ti otvorí. Zabúchaj 3 razy, ona ti otvorí. Tetka Katerina, čože ste si takú smutnú začali? No čož ti ja viem, dievča moje. Dobrý večer, pomáhaj pán Boh. Vitaj. Nehnevajte sa, že nie tak neskoro, ale muž prišiel domov neskoro ze stavby a ešte som mu musela chytro dať. No sa malo tu poznáme, no. Vyšli mesáce vydaté, aj my sme museli chytro každú chvíľu dať. Ale však večeru som mu musela dať, však pani dohovorí nenecháte. Však aj večeru. No
ako ste čarovali na Ondreja. No, jako? Bariako. Chodili sme ploty trásť. A z kerej strany pes zaščekal, tam sme sa akože mali vydať. No a varili sme cestenice. Vnútri boli lístečky s ménami a kereméno sme si prvé vyťahli, tak to mal byť akože ten náš. A pred spaním sme sa molili. No. My vieme. Ondrejko, Mejko, Tejko, svatý Ondrejko, predstav mi pred očí, kedy bude môj milý, ktorého sa mám pridržati v živote aj smrti a jaké bude mať šaty. No. Tak. Keby ste vedeli, čo by som ja chcela, mať muža dobrého a peňazí veľa, čo by ma nebíjal, pálené nepíjal, cigáre nekúril, dievčence nelúbel. Ba, kto ho vie, kde by sa taký našiel? Akurát.